už si to vzdala, alebo si vzdal. Nie, toto ti nedovolím, pretože ja som motivačná trénerka, motivujem už 30 rokov ľudí k tomu, aby denne mali aspoň nejaký ten pohyb. Poď si so mnou vyskúšať tento jednoduchý cvik na zoštihlenie pásu a vlastne, aby sme tam nemali zbytočný tuk, ktorý tam nepatrí. Takže ruka za hlavu, šikmo na polovici zadku, vlastne sedíme, dvihneme hore nohy a ideme hore a dolu. Hore je vždy výdych, takže 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to isté na druhú stranu. A samozrejme, že toto nie je celé cvičenie, ale keď ma budeš pravidelne sledovať, tak tam uvidíš všetky tie bloky. No a aby sme mali štíhlejší pás, hlavne my ženy si to želáme určite, tak je na to vynikajúci produkt, ktorý som vymyslela so slovenskou firmou a ktorý je už rok úspešne na trhu. Takže je to Golden 5P puding. Prečo 5P? Pretože prírodný, prebiotický, prečistujúci, protizápalový, podporujúci chudnutie. Viac o tom nájdeš na www.zora.sk v mojom e-shope. No a ja sa lúčim svojim obľúbeným heslom: ostaňme zdraví.